Volá sa Katarína Majsmiarová a pozývam ju sem na pódium, aby nám predstavila svoj program. Nech sa páči. Thank you.
sa pokračovať, hneď teraz nasleduje po prvej kategórii už aj druhá, takže súťažiaca, ktorá je v druhej kategórii, Ivana Harvanová, tak mohla by už hrať, hej, keď sa páči, takže ak je pripravená, môže ísť. Thank you.
Thank you.